Kvalitná tehlová stavba, samostatná garáž, rovinatý slnečný pozemok v slepej uličke. Vítajte na Južnom nábreží. Rodinný dom bol postavený v 70. rokoch a postupom času prešiel obmenou. Dom aj pozemok je udržiavaný a vo výbornej kondícii. Aktuálne sa nachádzame na prízemí domu v tejto spoločnej miestnosti, kde máme ešte dve spálne, kuchyňu a zázemie. No a na poschodí domu máme tri spálne a kúpeľňu. Hlavné benefity tejto nehnuteľnosti patrí tento slnečný rovinatý pozemok v slepej uličke, kvalitná tehlová stavba, samostatná garáž, vynikajúca dostupnosť do centra mesta. Ak vás to zaujalo, píšte, volajte, vidíme sa tu na obliadkach. Ahojte.